Túto kuchyňu sme vyrobili do domu našich rodičov a obsahuje niekoľko vychytávok, ktoré vám teraz ukážem. Prvou je využitie hluchého priestoru v rohoch. Používajú sa na to tzv. Rohové ladviny. Je to zvláštny názov, ale zároveň je to veľmi praktická vec. Ďalšou vychytávkou je tzv. Sorter od firmy Blanco. Ide o výsuvné odpadkové koše a organizátor, ktoré efektívne využívajú priestor pod drezom. Mojou obľúbenou časťou kuchyne je tento skrytý výsuvný kávovar. Navyše perfektne využíva ďalší roh, ktorý by inak bol ťažko použiteľný. Použité tu je kovanie Bloom Aventos HL. Obľúbenou časťou mojej maminy je táto potravinová skriňa od Bloom s názvom Space Tower. Absolútna satisfakcia je otváranie a zatváranie týchto prehľadných šuflíkov. Ďalšou podobnou vychytávkou je celovýsuvný potravinový stojan od firmy Kessenbaumer. Inak, odkedy máme novú kuchyňu, ma ešte nikto neposlal niečo do špajze. V neposlednom rade sú tu tieto 80 cm šuflíky. Konkrétne sú to šuflíky Merivo Box od firmy Bloom. A takto vyzerá celá kuchyňa z našej dielne. Ak sa vám naša práca páči, dajte nám like, follow, pozrite si náš web, alebo nás rovno navštívte a vyberte si svoj nábytok na mieru. Ja som Marko a toto bola kuchyňa od Remarku.